La Albi Celestes vyhrali majstrovstvo sveta po dlhých 36 rokoch, takže ty si rodený Argentínčan, samozrejme žil si aj v Španielsku, takže si taký mix, ale ako si mi už pohovoril, že fandil si Argentíne, takže ako si to celé prežíval ten šampionát? No ešte, že som bol v Brazílii, takže bolo to trošku o rivalitu, že som bol tam na finále a určite som to prežíval ako každý človek, čo pozeral finále, lebo bolo to na nervy, takže som sa tešil, keď Argentina vyhrala, ale musím povedať, že aj keď som Slovák, tak som prijal Argentinu, nech vyhrajú a som oslavoval tiež. Tie oslavy trvali dlho, takže u teba ako to bolo? Nie, však ja som len oslavoval v tom momente a potom som bol s rodinou, som bol s malým aj so ženou na dovolenku, takže potom prišla celá rodina z Argentiny, tak mali sme dôvod s nimi oslavovať, aby boli všetci spokojní. Takto som to ja oslavoval, ale myslím, že v Argentíne ešte to pokračuje. Aj moje kamaráti z Argentíny ešte to oslavujú. Mal som kamaráta, ktorý letil do Európy. Ten istý deň, čo prišli hráči do Buenos Aires. Takže bolo tam neviem koľko milión ľudí a on to pozeral všetko z autobusu a meškal na let, ale aj pilot meškal na let, takže sa zastavila neviem, či celá krajina a tiež oslavovali. No. Dá sa to nejak opísať, čo to pre tých ľudí Argentínčanov znamená? Pretože vieme, že z hľadiska takej vášnivosti sú Juhoameričania možno najvášnivejší fanúšikovia na svete. Možno aj tým, že ten život tam je náročnejší ako v Európe a tak ďalej. Že dá sa to opísať nejak, že čo to proste pre nich znamená, ten pocit? No je to ťažko, keď si sa nenarodil tam, lebo každý to vníma, ako keby boli šialení na futbal, ale to sa proste šije už aj keď si malý, tak ja keď som pozeral majstrovstva sveta, som sa zobudil o 3 ráno s mojim dedom a som pozeral futbal a som plakal, keď Argentina prehrala, takže to sa učí už od malého a musíš to tak rozumieť.